Tyko, ani polovičku s nej. Tak si to vypchaj, keď ste šmentou vatou. Vieš o tom, že tak za 12 hodín si na YouTube? Dobre, ale ďakujem, no. Neviem, jak to využijem, Obreci ale... to. A to bude mať kondom. Tak hej, keď pôjdeš do Afriky na vlaky zápas, vieš, keď ťa... Kožené slipy. Kožený kondom. Tyko. Keď ťa vyberú na vlaky medzištátny zápas do Afriky, tak si to môžeš dať. No tyko, no toto áno. Toto si možno nejaká šmolko. Martin, ale veď to je na kokot, nie na hlavu. Ja viem. Hej, ale tam môžeš mobil. Nie, však to som kúpil len to krytko na cicínu. Na. Takú veľkosť nemá ani do piči. Ale ten jeden má... Katanga. Pajacik ani dohromady. Keď budeš mať toho slona. Tomu to No. podáme voľné. Môžem do poličky. Majko, ale poď pri mňa. Kde sa to oddialil? A koľko si Ja to si ešte mal, máš aby si vyvládal? Dosť. Poď, a nie, že padneš. Ja nie, Majka si že... dal. Čo? Daj si môžeš. No, zasiel takú loďku. Naberte jej. Ja už nemôžem ani myšlenku dosť. Majka, no si Už len palem. No, pále, nie, že... Počkaj, ja sa ti podpíšem. Nemá sa. Doma fixku. Majo, chceš, ty guláš? Za chvíľočku. Poď si nabrať. Vieš, ako som na to odborník, asi napadne. Daj si Na to to vtáka, alebo... Daj to ešte na video, nech to máme. Ale zamontuj si to tam. Ja tu máš to, čo ľúbiš, dobre? Chceš hustejšie alebo väčšie? Aha, však tu... Je sama vodka. Nechaj Marekovi. Ale ja nechcem